My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Na Slovensku sa až 40% manželstiev končí rozvodom alebo rozpadom vzťahu a samozrejme to najviac vplýva na deti. Ako im lepšie porozumieť, ako im pomôcť prekonať toto ťažké obdobie, tak o tom sa budeme dnes rozprávať so psychologičkou pani Luciou Jakabovou. Ja vás vítam a ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie. Tak na úvod, teda ako, tak zoširoka začneme, ako ovplyvňuje rozvod alebo rozpad vzťahu rodičov samotné deti? Tak rozvod býva všeobecne považovaný za jednu možnosť takých najťažších životných situácií celkovo pre rodinu. Hovoríme o tom, že to sú také tie tranzitorné životné situácie, kedy sa v podstate bude meniť celý ten rodinný systém. Dieťa sa bude potýkať s mnohými zmenami, či už to môžu sprevádzať nejaká strata istoty. Častokrát je to sprevádzané aj sťahovaním možno do nejakého nového domova. Samozrejme, tam býva prítomný nejaký konflikt, ktorý môže byť za rôzne obdobie nakumulovaný medzi rodičmi, prebieha tam nejaké napätie a to všetko môže potom to dieťa ovplyvňovať. A samozrejme, niekedy, ak je to spojené, že rodina sa sťahuje ešte do nejakého nového bývania alebo povedzme do nejakého nového mesta, môže to ešte byť spojené aj so zmenou školy a nejakého zariadenia, ktoré dieťa navštevuje. Takže strašne závisí od toho, že aké rôzne tie faktory a oblasti sa v živote toho dieťaťa menia. Ako si všimneme na dieťati také už závažnejšie zmeny? Určite môže prežívať ten rozpad vzťahu rodičov, že je smutnejšie, možno viac pláče, ale ktoré sú už také varovnejšie signály, že kedy už treba naozaj vyhľadať odbornú pomoc? Mm-hmm. Tie prejavy, ako ste spomenuli, u dieťaťa môžu byť rôzne, ale paradoxne niektoré introvertnejšie deti možno na prvý pohľad na svojom správaní vôbec neprejavujú, že by sa niečo diali, vyvolávajú alebo budia taký dojem, že sú v pohode a že to vlastne nejakým spôsobom neriešia, ale vidíme to v tom, že sa možno viac začínajú starať o svojich rodičov, možno ich emočné potreby začínajú sa možno viac angažovať v takej tej podpore, čo by som povedala, že tiež nie je úplne takým zdravým prejavom. Ono tým, že vlastne dieťa stráca tú pôvodnú rodinu, prichádza a k nejakej zmene, tak je prirodzené, ak tú stratu, to trúchlenie a to smutenie doprevádza. Samozrejme, že je tam nejaké časové obdobie, kedy je to smutenie intenzívnejšie, ale celkovo, ak dieťa je schopné o svojom prežívaní rozprávať, ak má nejakého dôverníka, ak má s rodičom vybudovaný nejaký bezpečný vzťah, a kedy dieťa môže hovoriť aj o tých ťažkostiach, ktoré sa mu dejú, tak to je ten najlepší možný spôsob, hej, ak to dieťa dokáže vyjadriť. Ale potom samozrejme sú deti, ktoré to vyjadriť nedokážu, alebo to bezpečenie cítia, alebo sa potýkajú s nejakými pocitmi, ktoré by nám možno ani nenapadli, hej, že sa nám môžu stať iracionálne. Povedzme, často sa stáva, že deti prežívajú pocit viny z toho, že sa rodičia rozviedli. Hej, ak si dieťa v nejakej fantázii predstavuje, že ono povedzme malo zlé známky a neposlúchalo a robilo doma nejaké ťažkosti, že to prispelo k nejakým hádkam a celkovému napätiu k rodine, v rodine, tak to môže byť obrovským bremenom, ktoré si dieťa vnútri môže niesť. A samozrejme, čo sa týka tých prejavov, hej, že môžu byť rôzne u tých menších detí. Sú to najčastejšie také prejavy, že dieťa sa povedzme začne viac pocikávať, alebo sa u neho prejavujú nejaké neurotické prejavy, že si viac povedzme cmule prst, alebo veľa detí si len tak žužle rukav, alebo začínajú mávať nejaké nočné desy, majú výbuchy zlosti a plačlivosti po nejaké dlhšie obdobie, tak tam je potom na mieste minimálne vyhľadať nejakého, či už poradcu, psychologa, psychoterapeuta a minimálne na nejakej možno poradenskej konzultácii vlastne prebrať nejaké možnosti,
tomu dieťaťu pomôcť. A u tých starších deťoch tam samozrejme môžu byť tie prejavy také rôznejšie, že dieťa môže sa viac uzatvárať do svojho sveta, viac sa uzatvára do nejakého sveta so svojimi vrstovníkmi a nejako obmedzuje ten kontakt s rodičmi. Hej, môže dochádzať nejakému seba poškodzovaniu alebo poruchám príjmu potravy. Hej, že tam už tá škála prejavov môže byť taká pestrejšia. Čiže záleží to aj možno od veku, v ktorom je samotné dieťa, keď sa takáto vec v rodine deje. Nechcem to zľahčovať samozrejme, ale je pravda teda, že tie menšie deti alebo úplne maličké to vnímajú inak a možno minimálne, keď sú naozaj že bábetka alebo dojčata, tak vtedy, že to vnímajú inak, ako keď už sú postupne samozrejme staršie a možno ten najkritickejší vek je puberta. Ono je to ťažko povedať. Tam, ja by som povedala, že je to strašne individuálne a v prvom rade záleží od toho, ako sa dokážu rodičia popasovať s tým rozvodom. Pretože ak rodičia dokážu medzi sebou komunikovať, aj keď je to možno ťažké, náročné, ale neprenášajú tie konflikty alebo nevťahujú dieťa do tých konfliktov, ak tam nie je nejaká otvorená agresia alebo manipulácia a dokážu s dieťaťom otvorene a pravdivosti hovoriť o tom, čo sa deje, tak spravidla to dieťa tú situáciu zvládne lepšie, ako keď ten vzťah medzi tými partnermi je už povedzme až taký toxický. Takže toto je taký prvý faktor, od čoho závisí, ako to dieťa zvládne. Potom druhý samozrejme je aj nejaká osobnosť dieťaťa, nejaká výbava. Vieme, že deti majú rôznu nejakú úroveň citlivosti, hovoríme o reziliencii a deti také povedzme odolnejšie. A zase ľahšie dokážu popasovať s nejakými zmenami a vysokocitlivé deti to budú zase ťažšie zvládať. Čo sa týka veku, samozrejme, ak sú to nejakí novorodenci alebo deti ešte v tom rannom období a nemajú zvedomenú tú skúsenosť tej rodiny, tak pre nich je veľmi dôležité tá vzťahová väzba s tým primárnym opatrovníkom, väčšinou to býva matka. A tým, že vlastne dieťa ďalej s tým primárnym opatrovníkom je, tak kvázi tie jeho potreby sú uspokojované, to dieťa cíti, že ten rodič je pri ňom prítomný, tak na tej vedomej úrovni tú zmenu nepociťuje. Ale povedzme, keď už hovoríme o nejakom predškolákovi, ktorý už samozrejme má zvedomené to fungovanie v tej rodine a tú zmenu cíti, tak tam to môže byť veľmi citlivé obdobie. To dieťa tým, že ešte nemá dostatočnú skúsenosť, ani si nedokáže ešte predstaviť, že čo až všetko ho môže čakať v tom ďalšom období, čo to vlastne môže znamenať. Môže tam byť naozaj až taká veľká hrôza alebo strach z toho, že čo sa vlastne stane, keď to, čo tvorilo ten jeho, tú jeho bazálnu istotu, ten jeho svet, a to je vlastne nejaký domov, nejaká maminka, ocko, keď toto sa zrazu rozpadne, tak tam sa celkovo odporúča, že s týmito deťmi možno tak konkrétnejšie o tom hovoriť, hej, že čo sa presne bude diať, že ako to bude vyzerať, keď sa rodičia rozvedú, či sa bude meniť nejako bývanie, hej, ako bude vyzerať to ďalšie stretávanie. Ale čo je vždy kľúčové, každé dieťa v prvom rade potrebuje zažívať nejaký pocit istoty a bezpečia a potrebuje byť ubezpečené od rodičov, že bude milované. A to, že sa rodičia rozvádzajú a že oni majú medzi sebou nejaký konflikt, to neznamená, že sa naruší nejako vzťah tých rodičov voči dieťaťu. A ono to je také všeobecné odporúčanie možno pre rodičov, že aby si oni tak zvedomili, že to, že oni sa už prestávajú byť partnermi, neznamená, že prestávajú byť rodičmi. A že je veľmi dôležité aj tomu druhému partnerovi vždy umožniť byť rodičom. A to potrebuje vedieť aj dieťa, že ono o svojich rodičov nepríde, lenže končí ten partnerský vzťah teda medzi nimi a že toto bude tá okolnosť, ktorá sa v živote dieťaťa bude meniť. A častokrát sa samozrejme stáva, že aj tí rodičia v tom rozvodovom konaní, že aj sú možno traumatizovaní, aj sú zaplavení rôznym prežívaním, aj tam môže byť nejaký nakumulovaný hnev a že nemajú možno mentálnu kapacitu natoľko vnímať to dieťa a to dieťa sa potom môže viac uzatvárať alebo má pocit, že nechce rodičov zaťažovať svojim prežívaním. Tak tam sa všeobecne odporúča, že je dôležité
za tým dieťaťom prísť, keď ten rodič má aspoň chvíľu, taký čas, kedy sa dokáže nejako upokojiť, byť tam pre to dieťa, byť naozaj emočne prítomný a dať dieťaťu ten priestor, aby mohlo rozprávať o svojom prežívaní, o tom, čo ono same potrebuje, kde cíti strach, či sú tam nejaké pocity viny, alebo to dieťa má nejakú úzkosť. Takže to je to kľúčové, takéto bazálne, že to dieťa potrebuje mať neustálu dôveru v rodiča, v to, že sa mu môže zveriť, keď sa niečo deje, a v to, že za ním môže kedykoľvek prísť, aj keď bude mať nejaké pocity, s ktorými si povedzme nebude vedieť rady. A čo sa týka potom detí povedzme v tom pubertálnom veku, tam zase strašne závisí od toho, aké sú okolnosti toho rozvodu, ale väčšinou už majú povedzme vyvinutejšie, lepšie adaptačné mechanizmy na to, aby sa s tou novou zmenou popasovali. Ale zase závisí aj od osobnosti dieťaťa, aj od tých okolností rodiny, vlastne v ktorej k tomu rozvodu dochádza. Čiže môžeme povedať, že dosť závisí od komunikácie, či už medzi samotnými rodičmi, áno, alebo medzi rodičom a dieťaťom. Áno, presne. Tak to je úplne kľúčové. Primerane veku, ale otvorene, aby to dieťa jednoducho vedelo, že na čom je. Potom sa často dejú také nepekné veci a vo veľa prípadoch, že jeden z rodičov alebo aj obaja manipulujú tým dieťaťom a používajú ho ako prostriedok na to, aby tomu partnerovi ublížili. Uh-huh. A čo robiť v prípade, že iba jeden z partnerov to robí a ten druhý mu to nevie už nejakým spôsobom vysvetliť, že jednoducho nerobí zle jemu, ale robí zle tomu dieťaťu, ktoré má naozaj rado. Prečo sa to takto deje a ako jednoducho nájsť takú cestu k sebe nejako vychádzať, aj keď sme teda ex-partnermi. Mm-hmm. No tak ono celkovo, to je taký ten najnešťastnejší scenár, keď už vlastne jeden z tých partnerov využíva to dieťa na tú manipuláciu, alebo keď tí partneri majú natoľko narušenú komunikáciu, že to dieťa využívajú ako nejakého poštára alebo nejaký odkazovač medzi sebou navzájom. A tam je dôležité, aby si tí rodičia uvedomili, že to je enormné emočné bremeno, ktoré na to dieťa kladú. A že to je niečo, čo je pre dieťa asi to najťažšie, s čím sa ono potrebuje vysporiadavať, pretože tam nenastupujú len pocity viny alebo pocity straty nejakej úzkosti, ale povedzme aj pocity zrady, hej, ak ten rodič nejako emočne manipuluje dieťa voči tomu druhému rodičovi, tak to dieťa môže zažívať pocity aj viny alebo zrady z toho, že zrádza toho rodiča, hej, ktorého ono má rado, a dieťa potrebuje mať rado obidvoch rodičov napriek tomu, že oni majú medzi sebou nejaký konflikt. A tak potrebuje cítiť, že smie a že môže mať rado obidvoch tých rodičov. Ono, čo sa týka tej manipulácie, tak samozrejme tie deti sa voči tomu veľmi ťažko bránia, lebo to je taká, povedzme, až pudová záležitosť, hej, že to dieťa proste sa vyniek tak tomu rodičovi, že ten rodič je pre neho absolútne kľúčovým v jeho živote a potrebuje mu byť blízko a potrebuje s ním mať vytvorený naozaj hlboký vzťah, a voči tej manipulácii sa len veľmi ťažko bráni. Ale ja verím tomu, že ak dochádza k takému náročnejšiemu rozvodu, že je tam viacero konfliktov, tak potom môžu prichádzať na, povedzme, ľudia zvonka, ak pracujú, povedzme, v zariadení v školskom alebo predškolskom, ktoré dieťa navštevuje, či už pedagógovia, psychológovia, špeciálni pedagógovia, ktorí s tým dieťaťom pracujú a vidia nejaké zmeny v jeho správaní, tak môžu minimálne odporučiť nejakú rodičovskú konzultáciu, môžu tým rodičom odporučiť aj nejakú, povedzme, vlastnú terapiu alebo psychoterapiu, lebo tam je dôležité, aby ten rodič v prvom rade sa pokúsil vyrovnať on sám so svojím prežívaním, aby potom to nespracované neprenášal na svoje dieťa. Ono sa hovorí o takom fenoméne, ktorý je nazývaný syndrom navrhnutého rodiča, a môže k nemu dochádzať vtedy, ak jeden z partnerov systematicky manipuluje to dieťa voči tomu druhému rodičovi, alebo nemusí to byť možno ani taká otvorená manipulácia, ale sám má nejaké nespracované prežívanie voči tomu partnerovi, a dieťa na podvedomej úrovni v záujme toho, aby chránilo toho jedného rodiča, tak začne toho druhého rodiča potom odmietať, aj keď to nemusí mať nejaký objektívny dôvod. Mm-hmm. A tam potom naozaj dochádza k hlbokému narušeniu vzťahov, a tam je dôležitá už potom terapeutická intervencia. Mm-hmm. Keď sa pozrieme na to, že by vedeli nejako spolu komunikovať možno tí rodičia a dohadujú sa na tom, ako si budú dieťa striedať, ako sa s ním budú stretávať. Uh-huh. Keď jednoducho chcú zachovať to, aby to dieťa aj naďalej malo oboch rodičov. Uh-huh. Aký vhodný systém striedania je?
Závisí to od veku alebo od konkrétneho dieťaťa, že je to jednoducho individuálne? Ja by som povedala, že to závisí od konkrétnej rodiny. Podľa toho, aké aj oni majú možnosti, či už pracovné alebo v nejakom rodinnom, osobnom živote, hej, aké sú možnosti tých rodičov. Tam by som rada zdôraznila, že ani nezávisí až tak na tej kvantite toho času ako kvalite. Hej, že je dôležité, aby to dieťa mohlo mať priestor na kvalitný čas, kedy naozaj budú aktívni, budú tam prítomní tí rodičia a to dieťa s nimi naozaj bude môcť zažívať nejaké reálne zážitky a bude cítiť tú ich emočnú prítomnosť. To je pre to dieťa kľúčové. A potom závisí samozrejme aj od veku dieťaťa, ale to mladšie dieťa, povedzme, ešte nemá takú kompetenciu, že nedokáže povedzme 5-ročný predškolák si úplne tak zvedomiť a vyhodnotiť, že ako to chcem, ako to potrebujem mať. Hej, že koľko dní by som chcel byť s maminou, koľko dní by som chcel byť s otcom. Ale povedzme to staršie dieťa, ktoré si to už lepšie vie vyhodnotiť, tak môže byť tiež prizvané do toho, aby aj ono sa vyjadrilo, že ako to ono cíti, ako to ono potrebuje. A potom je to na tých možnostiach tých rodičov, ako si aj ten harmonogram, aj ten čas nastaviť tak, aby našli čo možno najlepší konsenzus pre všetky zúčastnené strany. A vie si dieťa na takýto systém zvyknúť, že dajme tomu trvá to pár mesiacov a to dieťa vždy tomu rodičovi jednému aj druhému na striedačku hovorí, že keď som s tebou, je mi super, ale chýba mi ten druhý rodič. Mm-hmm. A znova naopak, že kedy už to prestane, kedy budem už spokojné a šťastné. Dostane sa k takémuto cieľu? Keď mu rodičia v tom pomôžu, áno, samozrejme. To by som zase povedala, že je veľmi individuálne, že ako dlho to bude trvať. Za mňa je veľmi kľúčové to, že dieťa o tom vôbec rozpráva. To, že o tom rozpráva, to znamená, že si ten smútok nejakým spôsobom spracováva. Ono vlastne aj ten rozvod je do istej miery ako keby trúchlenie, to smútenie za niečím, čo bolo a už to nebude. Hej, že tam došlo k rozpadu vlastne tej rodiny, ktorú dieťa poznalo a nastala nejaká nová zmena, na ktorú sa to dieťa potrebovalo adaptovať. To, že to dieťa zažíva smútok, je veľmi prirodzené a zdravé. A to, že o tomto dieťa hovorí, znamená, že má vybudovanú dôveru voči rodičovi, že sa môže zveriť. A tam by som odporúčala rodičom, aby naozaj proste iba akceptovali to prežívanie dieťaťa, aby dieťa vedelo, že kedykoľvek o tom potrebuje hovoriť, že môže. Mm-hmm. A keď príde ten jeho čas, tak vlastne to smútenie, ono postupne možno sa bude do istej miery zmierňovať, ale zase závisí aj od citlivosti dieťaťa, aj od veku dieťaťa, aj od tých okolností, hej, že čo môžu byť možno, povedzme, tie pretrvávajúce nejaké spúšťače toho smutku, hej, že tam si viem predstaviť, že môže byť viac vecí, ktoré si dieťa tak nejako postupne zvedomuje, ale vždy to chce čas a je dobré, ak sa tie rodičia na to nastavia, že poskytnú tomu dieťaťu toľko času, koľko potrebuje. To je to najzdravšie možné. Blížia sa nám sviatky. Mm-hmm. Aj to je dosť dôležité obdobie, nielen v živote rodičov, ale aj dieťaťa. Ako to spraviť tak, aby to dieťa čo najmenej trpelo? Že cez tie sviatky nie je s oboma rodičmi. Prípadne dá sa to zariadiť aj tak, že vie byť s oboma rodičmi? Aký je taký nejaký možno všeobecný kľúč k tomu, aby sa prežili sviatky v pohode? Taký ten všeobecný kľúč vám asi veľmi ťažko budem dávať, lebo zase je to strašne, to závisí od tej ktorej rodiny, ako to majú nastavené. Ono, je dobré, že spomínate túto otázku, lebo presne také tie sviatky, kedy má dieťa z minulosti veľa pozitívnych zážitkov toho, ako rodina bola spolu, ako zažívala nejakú pohodu a zrazu dôjde k nejakej zmene, že teraz to bude inak. Tak to sú presne tie momenty, kedy sa to smutenie môže tak zintenzívniť a kedy budú naozaj ako objektívne pre tie deti tieto chvíle náročnejšie. Ale je dobré možno o tom s dieťaťom hovoriť dopredu. Hej, že ešte pred tými sviatkami. Ono vždy, keď je dieťa ošetrené emočne tým, že vie, že tam má toho rodiča, že mu je oporou, že sa môžu o tom rozprávať, čo sa bude diať, tak vždy je to pre to dieťa oveľa jednoduchšie, hej, ako keď potrebuje sa s niečím boriť samé, alebo sa naučí tie veci potláčať a vytesňovať, lebo vie, že si s tými pocitmi nevie poradiť. Takže minimálne sa tá rodina môže pripraviť na to, že budú s dieťaťom hovoriť o tom, že tieto Vianoce budú iné. Môžu sa dieťaťa spýtať, čo by jemu pomohlo, alebo čo by ono potrebovalo. Hej, že v niektorých rodinách to nie je možné uskutočniť, že aj tí rozvedení
rozvedení rodičia sa na tie Vianoce stretnú. Viem si predstaviť páry, ktoré sa dohodnú, takže ten štedrý večer povedzme strávia spolu. Ale zase je dôležité aj tomu potom dieťaťu komunikovať, že to je možno nejaká výnimočná udalosť, aby dieťa zase nenadobudlo nejakú falošnú nádej, že vlastne teraz sa moje rodičia dajú dokopy. Hej. Tam to strašne závisí od toho, ako to tí partneri majú medzi sebou nastavené. Keď sa bavíme o tej komunikácii, aké je dôležité, čo by sme mali robiť, čo by sme mali hovoriť deťom, čo by sme naopak mali z nášho slovníka úplne vypustiť? Čo by pred dieťaťom z našej strany nemalo zaznieť v takomto období? No, ja by som povedala, že tak ako sme hovorili, že je veľmi dôležité, aby aj tí rodičia boli pravdiví vo svojom aj prežívaní, aj v tom vyjadrovaní, aby pred dieťaťom povedzme neskrývali to, keď sa oni cítia smutní, alebo keď sa oni cítia nahnevaní. Lebo potom také tie deti môžu byť šokované, že vlastne rodičia predo mnou nič neprejavili, nič neukázali a zrazu dôjde k rozvodu, hej, a že prečo. Takže vždy je dôležité, keď sme pred dieťaťom autentickí a dieťa vlastne aj zažíva taký ten model, že je to normálne a je to prirodzené, že aj dospelí ľudia majú aj nejaké nepríjemné prežívanie a pocity a tie deti nás potom sledujú, že ako my sa s nimi vysporiadame s tými nepríjemnými pocitmi. A tým im vlastne dávame také nejaké vzory, ktoré si oni budú nejakým spôsobom znútorňovať a na základe toho neskôr oni sami budú sa s týmito emóciami potýkať alebo neskôr vysporiadavať. Takže to je veľmi dôležité a také aj veľmi zdravé o tom hovoriť. A to, o čom by sme hovoriť nemali alebo do čoho by sme dieťa vťahovať nemali, sú práve tie nespracované konflikty v partnerstve také, ktoré už zachádzajú povedzme do takých nejakých invektív, útokov, ponižovania, osočovania. Hej, že keď je niečo naozaj tak extrémne vypuklé, tak je dôležité, aby tí partneri si to vykomunikovali medzi sebou a to dieťa jednak, aby nepoužívali proti sebe či už ako nejaký štít alebo nástroj manipulácie alebo nejakého poštára, ako sme spomínali, hej, aby vlastne, neviem, napríklad do nejakých nezhod ohľadom nejakého majetkového vyrovnania, hej, že to sú už záležitosti, ktoré si títo dospelí potrebujú vyriešiť medzi sebou a to dieťa má byť do toho včlenené iba natoľko, aby proste tak pravdivo vedelo, že o čo sa jedná. Áno, že vlastne dochádza k tomu, že tí rodičia sú smutní, cítia sa odmietnutí, hej, ale zároveň vidí ten vzor toho, že sa snažia hľadať riešenie, ako sa s tým vysporiadať. Ak dieťa potrebuje odbornú pomoc, ten rodič to cíti, že jednoducho sám si nevie rady a vidí, že tomu dieťaťu nepomáha možno s ním komunikovať, že stále je uzavreté, že možno začína mať problémy v škole, prípadne také nejaké neurologické záležitosti, ako ste spomínali. Vyhľada toho odborníka. Aké druhy terapie sa používajú v takýchto prípadoch, že aby sa tí rodičia možno nebali toho, že treba vyhľadať odbornú pomoc a určite tam nad tým dieťaťom psychológ nebude stáť a čakať dovtedy a neodíde, kým mu niečo nepovie. No tak samozrejme v závislosti od veku sú rôzne možnosti vlastne ako s deťmi terapeuticky pracovať. Pre tie najmenšie deti sú veľmi vhodné projektívne metódy, napríklad hrové terapie alebo nejaké arteterapie alebo sandplay terapie. To sú rôzne možnosti vlastne, kedy deti dokážu vyjadriť svoje vnútorné prežívanie pomocou hry. Hej, že je to pre nich niečo také veľmi prirodzené, niečo, kde oni môžu byť úplne autentické a vlastne tá hra, ak je vedená nejakým odborníkom, psychologom, psychoterapeutom, tak vlastne ten už potom vie ďalej pracovať s tými obsahmi prežívania, ktoré dieťa v rámci tej hry vyjadrí a pomôže dieťaťu buď pochopiť, čo sa v ňom deje, alebo pomenovať nejaké jeho potreby alebo niečo zachytiť, alebo potom v rámci poradenstva s rodičmi pomôcť tej rodine vlastne nastaviť v rámci systému nejaké fungovanie tak, aby to priaznivo vplývalo na to dieťa. Takže od tých mladších detí a samozrejme potom už u tých starších detí aj tá klasická psychoterapia tým, že tie staršie deti vlastne už lepšie dokážu vyjadrovať vlastne aj priamo cez ten rozhovor to svoje prežívanie, ale samozrejme napríklad aj tá arteterapia
terapia, hej, tá je určená vlastne pre deti od tých najmladších až po tie staršie, že cez nejaký výtvarný prejav alebo cez nejaké modelovanie, prácu rukami, vlastne všetko to, čo tvoríme, tak sa v tom odráža nejaké naše psychické prežívanie a vlastne keď to sprevádza nejaký odborník, psychológ, psychoterapeut, tak on už potom s tým vie ďalej pracovať. Tie stretnutia bývajú pre deti väčšinou veľmi príjemné. Je to ich čas, ktorý oni majú s nejakým človekom, s ktorým si vybudujú blízky vzťah. Vedia, že ten človek je tam celý čas pre nich a tie terapie majú veľmi radi. Takže toto môže byť takým dôležitým podporným prvkom aj v rámci toho rozvodového konania. Keď už je dieťa v školskom veku, je dôležitá rola aj školského psychologa? Má ho rodič do toho procesu nejako zapojiť? Môže ho požiadať, poprosiť, že či môže niekedy odsledovať to dieťa na hodinách, prípadne cez prestávky, či je utiahnuté, prípadne či neubližuje niekomu, že ako dáva najavo vôbec tie pocity, s ktorými sa stretáva, s ktorými bojuje? Určite áno. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby rodič komunikoval s tým zariadením, ktoré to dieťa navštevuje. Či už je to predškolské alebo školské zariadenie. Je ideálne, ak ten rodič má vybudovaný nejaký taký vzťah dôvery, že tomu zariadeniu sa zveriť môže, lebo samozrejme tie prejavy u dieťaťa v nejakým spôsobom budú viditeľné. Hej, či už je to tým, že to dieťa sa príliš utiahne do seba, alebo sa mu zhorší na chvíľu nejaký prospech, alebo tam začne mať nejaké problémové správanie alebo bude také labilnejšie povedzme v tom emočnom prežívaní alebo začne sa niečo meniť u neho na tej vzťahovej úrovni. Takže je vždy dobré, keď vlastne aj tá škola vie, čím to dieťa prechádza a ak tá škola má ten školský podporný tým toho psychologa, tak tam to môže byť veľmi žiaduce, keď ten potom bude individuálne s tým dieťaťom pracovať a na základe toho potom môže vyhodnotiť, že ako to dieťa zvládalo ten rozvod. Hej, niekedy stačí nejakých pár podporných stretnutí, ak ten rozvod nie je nejakým traumatizujúcim pre to dieťa, ale zase viem si predstaviť, že naozaj niektoré rozvody môžu byť traumatické pre to dieťa, ak naozaj tie vzťahy už boli toxické, ak je tam veľa agresie, hostility, nespracovaných konfliktov, to dieťa je do toho zaťahované, nie sú ošetrované jeho emócie, necíti sa v bezpečí, je manipulované, tak tam vlastne, ak je to pre neho taká traumatická skúsenosť, tak tam je už potom vhodná aj naozaj tá psychoterapia s odborníkom, ktorý vlastne by dlhodobejšie pracoval s tým dieťaťom. Čo sa stane, ak sa jeden z rodičov rozhodne vstúpiť do nového vzťahu, prípadne obaja majú nový vzťah, nového partnera, ako toto môže vplývať na dieťa, ako to s ním odkomunikovať, kedy ho s tým partnerom novým zoznámiť, čakať, kým to bude nejaké vážne, alebo ho rovno začleniť postupne, aký je taký nejaký vhodný spôsob? Tak toto sa samozrejme veľmi prirodzene deje, že tí rodičia si postupne nájdu nových partnerov. A tam by som povedala, že zase tak citlivo s ohľadom na individualitu každého dieťaťa. Je ono, možno niekedy je lepšie sa nechať dieťaťu nejaký čas vôbec, aby sa vysporiadal s tou prvou zmenou, s tým rozvodom a nechať mu čas na takéto odsmútenie a potom postupne vlastne ho zoznámiť s tým novým partnerom, aj keď treba sa pripraviť na to, že na začiatku môže dieťa toho nového partnera odmietať alebo môže mať pocity, že to svojho druhého rodiča zrádza, ak toho partnera bude mať rád. Hej, takže tam je zase veľmi dôležité mať s tým dieťaťom vybudovaný vzťah dôvery, kedy dieťa bude môcť o tomto prežívaní hovoriť, povzbudzovať ho v tom, podporovať, aby sa nebálo, aj keď nám sa to možno bude nepríjemne počúvať, ale tam je to o tom, ako keby to nevzdať a proste ten vzťah s dieťaťom potom postupne budovať, ale netlačiť na neho, dávať dieťaťu ten čas. Ono, keby sme chceli dieťa do niečoho príliš skoro tlačiť, tak vlastne by to mohlo mať opačný efekt, že o to dlhšie by to obdobie odmietania pretrvávalo. Hej, že ako keby rešpektovať to, že ako to dieťa má, ako to prežíva, ako to cíti. A niekedy zase paradoxne to môže byť naopak, hej, že niekedy, keď to dieťa vidí, že napríklad matka, ktorá bola dlhšie, povedzme, trpela tým vzťahom, alebo sa cítila taká osamelá, že jej prichádza do života niekto, kto naplňa nejaké emočné potreby a že je šťastná, spokojná, tak to dieťa môže zase vítať nejakého ďalšieho človeka, s ktorým ak si vytvorí nejaký bližší vzťah, tak to dieťa môže byť v konečnom dôsledku spokojnejšie. Ale tam strašne závisí
od dynamiky tej rodiny, dynamiky tých vzťahov, od samozrejme celkových tých okolností, v ktorej sa tá rodina nachádza. Ako má možno ten rodič s tým novým partnerom reagovať na to, že áno, to dieťa to vidí, že ten rodič je šťastný, je spokojný, osobne nemá nič voči tomu novému partnerovi, ale dochádza tam k manipulácii vlastne zo strany toho bývalého partnera a ten spracováva to dieťa jednoducho a ako keby ho poštváva v úvodzovkách proti tomu novému partnerovi. Čo robiť v takomto prípade? Ono vždy je dobre s dieťaťom o tom hovoriť a povedzme ošetriť to jeho prežívanie. Napríklad, ak dieťa má pocit, že zrádza toho pôvodného rodiča tým, že začne mať rád, povedzme, teda aj partnera, toho nového partnera matky, tak treba sa s ním o tom len porozprávať, že je to v poriadku, že ten nový partner, že on ti nikdy nebude otcom. Hej, že ty máš svojho otca a vy máte spolu vzťah a keď je to možno aj pekný vzťah, tak ho nebude narúšať to, že ty budeš mať vzťah zase s niekým ďalším. Hej. Že ako keby ubezpečiť dieťa, že je to v poriadku, že má máme radi aj viacerých ľudí a to, že máme radi niekoho, neznamená, že nebudeme mať, alebo že budeme mať menej radi zase niekoho iného. Takže to potom tak situačne podľa toho, čo je obsahom možno tej manipulácie, hej, ak sa vám to podarí teda tým partnerom nejakým spôsobom to odhaliť, tak je to ideálne môcť o tom potom otvorene komunikovať. A samozrejme, ak je to do nejakej miery možné, tak komunikovať aj s tým partnerom, hej, možno navštíviť aj nejakého rodinného poradcu pre také všeobecné odporúčania, že toto sú veci, ktoré dieťaťu môžu škodiť, ktoré môžu komplikovať vlastne celkovo to jeho prežívanie a potom tie ďalšie prejavy. A vlastne nejako porozprávať sa možno s odborníkom, ako to nastaviť tak, aby to dieťa bolo čo najmenej zaťažené. Ak by sme teraz mohli poradiť rodičom, ktorí možno túto situáciu zažívajú alebo sa odhodlávajú k tomu kroku po nejakých dlhých strasti plných mesiacoch, kedy im to v partnerskom vzťahu nevyhovuje a sú jednoducho nešťastní a už to vplýva aj na tie deti. Čo by ste im odporúčili? Nejaká taká zlatá rada na záver tým, ktorí toto prežívajú a... No, rozumiem tomu, že mnoho ľudí má možno obavy aj z toho rozchodu, z toho rozvodu a majú obavy z toho, že to dieťa bude traumatizovať, ale ono možno tie výskumy viacej naznačujú, že deti, ktoré žijú v prostredí, kde je naozaj nejaká agresivita, hostilita, kde sú toxické vzťahy, kde je nejaké konštantné napätie a to dieťa zažíva chronický stres, aj keď to dieťa žije v úplnej rodine, ale má to na ňo väčší dopad ako to, keď povedzme dieťa žije v neúplnej rodine, ale tam, kde už tá toxicita vzťahov taká nie je, že sú tam zdravšie vzťahy, že dieťa zažíva väčšiu emočnú pohodu, väčšiu istotu, už nie je ako keby účastné tých všetkých konfliktov. Takže to môže byť možno pre rodičov aj také povzbudenie, že ak hľadajú oni to najlepšie možné pre to dieťa, ono samozrejme pri každom konflikte, ak je nejaký spôsob riešenia, či už je to nejaké partnerské poradenstvo alebo psychoterapia, ak tí rodičia majú nejakú mentálnu kapacitu na tom vzťahu pracovať, tak je to veľmi fajn, hej, a to je akože veľmi pozitívne, ale samozrejme veľakrát tí ľudia môžu dôjsť do tak takých už kritických a krízových stavov, kedy možné ďalej na tom vzťahu pracovať nie je. A vtedy vlastne môže byť aj pre to dieťa odľahčením, keď vlastne sa tí partneri odlúčia a keď to dieťa bude potom zažívať, povedzme, aj keď s tým smutením a truchlením aj možno to bude komplikované, alebo po istom čase zase väčšiu pohodu, tak to nemusí byť pre dieťa traumatický zážitok. Hej, že aj ten rozvod alebo ten rozpad rodiny, ono strašne závisí od toho, ako bude to prežívanie dieťaťa ošetrené. A keď to dieťa cíti, že ten rodič je emočne prítomný, že vníma jeho potreby, že mu dáva najavo, že aj keď momentálne práve možno nemá kapacitu to prejaviť, ale že to dieťa miluje a že to dieťa je bezpodmienečne milované, bez ohľadu na to, či sú tí partneri spolu, alebo nie sú partneri spolu. Ak to dieťa toto uistenie má, tak ten rozvod vôbec nemusí byť nejakou traumatizujúcou skúsenosťou, ale to dieťa naozaj ho môže zvládnuť lepšie a jednoduchšie, ako to môže na prvý pohľad vyzerať. Tak pevne verím, že sme dali dostatok povzbudzujúcich slov pre všetkých, ktorí momentálne majú takéto ťažké obdobie.
po každom daždi vyjde slnko, tak sa hovorí. Ano. Takže všetkým vám držíme palce a určite, určite bude dobre, pokiaľ si zachováte nejaký emočný kvocient a nebudete manipulovať deťmi a vždy na tie deti budete brať ohľad, že to je tá priorita. Ano. Mojim dnešným hosťom v podcaste bola psychologička pani Lucia Jakabová. Veľmi pekne vám ďakujem ešte raz. A ja ďakujem. Moje meno je Hana Liptaková a ja vám všetkým želám veľa šťastia a všetko dobré. Ďakujem. Thank you.